všetci rozlúštite tajomstvá. Tak. Tak, ešte toto spojíme. O, milí mali vedci. Vidíte, dneska som prišiel skôr, meškajú naše deti do školy. Ja som im prichystal nie zábavnú hodinu, ale najzábavnejšiu hodinu, odkedy robíme pokusy. A oni meškajú. A, asi sú tu. Už sú tu? Jej, čo to je? My sa chceme kúpať. Nie, nie, dneska sa nebudeme kúpať. Budeme robiť bubliny. Budeme robiť veľké bubliny. Ale vy ste už bubliny robili, že? Áno. Áno? A s čím ste robili bubliny? Bublifuku. Ale boli malé. Ty? So slinami. Kedy boli malé? To len také maličké. A ja už bublifuku, ale to je úplne malé. Malé. A ja so žuvačkou. No, so žuvačkou sa dá urobiť veľké. Aké? Také, ale my budeme robiť ešte väčšie bubliny, lebo my sme mali vedci a my robíme s heslom Viete, ako si urobiť náhradný roztok do bublifuku, keď sa vám minie? Nie. Možno? Asi. Tak prvé, čo ide tam? Voda. Voda. Voda môže robiť bubliny? Môže, ale malé. Áno, malinké. Kedy je vidno, kedy voda robí bublinky? Keď prší. Áno, keď prší a vtedy praska. Urobí sa bublinka a praskne. A viete prečo? Nie. Lebo je tam veľké povrchové pnutie. A to veľké povrchové pnutie, my keď vieme ho trošku vyhľadiť s niečím iným, čo vy na to, čo pridáme ďalej k tej vode? Saponát. Saponát, presne, saponát. A k tomu saponátu potrebujeme jednu veľmi ešte dôležitú zložku, aby tá bublina zostala bublinou. A to je... Nitroglycerín. Ale kde nitroglycerín? Keby sme tu teraz dali nitroglycerín, tak každý vlieta v svojej bubline. To nie. Budeme si lietať s nitroglycerinom, ale až v záverečnej časti. Ideme na najväčšiu bublinu. Teraz vám ukážem najväčšiu bublinu, akú kedy ste videli. Čo je podstatné? Vyhrnúť si rukávy, deti moje, zlaté vedci moji. Teraz si zoberieme, vždy musíme premiešať. Poriadne premiešame, aby ten glycerín sa rozmiešal. Lebo je to veľmi dôležité. A aby sa neurobila veľa bubliniek, lebo potom nám môže bublina splasknúť. Tak, čiže sme to premiešali. Tak, a ideme vyťahovať bublinu. Oh. Wow. A ja chcem urobiť takú bublinu. Nie, teba dáme do bubliny. Poď, šup, šup, do bazénika. A ja chcem. Tak ideme po jednom. Kto chce bubliny? Dôležité je vždy mať aj ruky celé od roztoku. Tak, tak, tak. No poď. Daška, poď. Postav sa do stredu. Tak, ruky spolu. Hlava hore. Ideme do bubliny. To je super. Kto ešte ide do bubliny? Ja. Tak, a teraz vám niečo ukážem. Pozrite sa. Dáme ruku cez bublinu. Jak cez sklo. O, prasklo. Ešte raz vyskúšame. Takto. Hop. A späť. Šup. No kto ide? Ja. Dobre. Tak rozmiešame. Jaj. To sú krásne bubliny, že? Bum. Držíme. Ako sa cítiš? Super! Musíš hovoriť. A budeš s nami komunikovať, dobre? Ako sa cítiš? Dobre. Počuli sme ju? Áno. Dobre. Kto ide ďalší? Ideme? Wow. Výborné to je. Áno,
Ideš do bubliny? Áno. Tak. Skôr než urobíme najväčšiu bublinu, môžete sa pohrať s prípravkami, ktoré sme si vytvorili sami. Šup, nech sa páči. Najkrajšia bublina. Tak táto je najkrajšia. Jej, tak toto bola krásna. Rýchlejšie musíš, rýchlejšie, no. Tak toto bolo krásne. To bolo super. Škoda. A teraz ideme na rekord. Teraz ideme až do Prešova. Nič, len na prvú križovatku. Výborne, prvý pokus, veľmi pekný. Druhý pokus rýchly. Super. Teraz si to skúsim ja. Dobre. Tak, pozor. Teraz vyťahneme 3-4. Mne to nejak nejde. Ale vy, malí vedci pri televíznych obrazovkách, môžete si to skúšať doma, koľko len chcete. My tu budeme takisto ďalej pokračovať. A keby náhodou ste nezohnali glycerín, môžete kľudne nahradiť kryštálovým cukrom. Dobre? Takže my sa s vami lúčime. S pozdravom! Ahoj!